strede týždňa k nám zavíta apríl. Obrátime ďalší list v kalendári. Stále bude chladno, doslova sa naplnia slová bratskej pranostiky. Březen, za kamna vlezem, duben, ešte tam budem. Ale v prírode sa kdekto už prebúdza. Stromy kučia, vtáky opäť čvirikajú. Lebo majú svoj sviatok. 1. apríla je Medzinárodný deň vtákov. Ale aj sviatok bláznov. Prvý deň mesiaca je tiež tradičným termínom aprílových žartíkov, ale aj hlúpých vtipov. Vy ženy viete, že máte tiež ideálne rozmery mužov a to je 90, 40, 90. To znamená 90 rokov veku, 40 stupňov horúčky a 90 miliónov na účte. Niektoré vtipy sú však bohužiaľ kruto výstižné. Príde Robert Fico na rokovanie vlády s 2 papiermi, vytiahne ten prvý a povie: tu je zoznam opatrení, ktoré keď schválime, budú sa mať ľudia dobre do konca života. Potom vytiahne druhý papier s dovedkom: a tu je zoznam ľudí, ktorých sa to týka. Kiež by to bol vtip. Držíme sa plánu. Napriek tomu, že 1. apríl je dňom vtákov, žartov, ale aj dňom bláznov, tento deň pripadá na stredu. A tak sviatok, nesviatok zasadá slovenská vláda. Popri prerokovaní závažných pracovných bodov programu si ministri navzájom zablahoželajú aj k svojmu sviatku. Ale potom, až do konca týždňa, už nám veselo nebude.